Takže, ako odvodíme obsah kruhu? Urobím si štvrť kruhu. Hej. Ups. Tu je os y, tu je x, tu je 0. A viem, že predpis tej krivky bude isto x na druhu plus y na druhu sa rovná r na druhu, to je polomer. Hej. Z toho si vyjadrím y, to bude odmocnina z r na druhu mínus x na druhu. No a teraz vlastne chcem vypočítať obsah tejto plochy. Obsah plochy pod grafom je vlastne integrál, to je vždy, že napíšem s sa rovná, chcem 4 také plochy, hej, lebo to je štvrtina kruhu, že to bude integrál, tá funkcia y dx a viem, že sa mení tá červená plocha, to x teda sa mení od 0 po r. Hej. Počkať. Y sa mení od 0 po r. Hej, tu je 0 a vlastne táto vzdialenosť, táto tu bude rovná polomeru. Hej. Čiže preto sa mení integrál od 0 po r. Hej. Nič iné tam nebude. No, čiže dosadím 4 krát integrál od 0 po r odmocnina z r na druhu mínus x na druhu dx. Hej. To je vlastne polovica alebo nejaký princíp. No a teraz viem, že tu použijem substitúciu. Dám si, že x nech je rovné r krát sinus alfa. Hej. Alfa to je uhol, vlastne tento tu. Hej, keď mám polomer nejaký, tak tu je ten uhol alfa, maličky si dám. Hej. No a musím vyjadriť čo? Musím vyjadriť ešte dx, čomu sa rovná. A čomu sa rovná r-ko. Hej. No, tak idem postupne. Derivácia, toto dx môžem napísať tak, že to je derivácia dx lomeno d alfa. Proste to len napíšem. A do keľu. No dobre, lomeno d alfa. Hej, skúsim urobiť takú deriváciu. To znamená, že derivujem x podľa alfy. Čiže vlastne tento výraz derivujem podľa premennej alfa. Hej. No, čiže budem mať, že to sa rovná, r je konštanta a derivácia sinusu je kosinus. No, z toho si viem vyjadriť, že dx sa rovná r krát kosinus alfa krát, tu je krát jednoducho, d alfa. Hej. Super. Prečo? No lebo mám ďalšie odvodenie. Hej. Čomu je rovné dx a čomu je rovné toto x-ko. Dosadím a ešte r-ko. Hej. No a nulka. Čiže keď dosadím nulu za alfu, takto. Keď dosadím nulu za x-ko, napíšem, hej. Menším. 0 sa rovná r krát sinus alfa. A chcem vedieť, čomu sa rovná alfa. No 0.
Hej. A potom ešte dosadím r za x. R sa rovná r krát sinus alfa. R dám na druhú stranu, že kedy sa rovná sinus alfa jednotke. Keď si to predstavím ako funkciu, to je pre alfa sa rovná pi pol. Musím použiť radiany, nemôžem stupne, jednoducho, nevyšlo by mi to. Hej. No, kde to mám? No a pokračujem ďalej. Že si dosadím za ten integrál s sa rovná 4 integrál 0 pi pol. Tie hranice môžem až na koniec dať. Sa mi to nechce písať. Odmocnina r na druhú. Čiže to je r na druhú. To nemením. Nič s tým nerobím. To je konštanta jednoducho. Minus x na druhú. Že to bude r na druhú krát sinus alfa na druhú. Na druhú, hej? Takto sa zapisuje. Sinus na druhú sa zapisuje, že tá dvojka je v strede. No a dx to bude ešte, normálne dám krát r krát kosinus alfa krát d alfa. No keď toto mám, viem to upraviť ešte. Ako? Napíšem s rovná 4 integrál, hranice nepíšem zbytočne. Z tej odmocniny viem vyňať r na druhú, že budem mať niečo ako, no zeleným dám, hej, že to je r na druhú krát 1 minus sinus na druhú alfa, z toho odmocnina. Čiže viem odmocniť osobitne r na druhú a osobitne tú zátvorku. Čo mi ostane? R krát odmocnina 1 minus sinus na druhú alfa krát toto píšem r krát kosinus alfa krát d alfa. S sa rovná, no tu dostávam vlastne čo? R krát r je r na druhú. Môžem vyňať predzatvorku, že 4r na druhú. Tu na zase jedna vychytávka. 1 minus sinus na druhú, to je taký vzorec, že to sa rovná kosinus alfa na druhú. Hej. A tu mám tiež kosinus alfa, že čo dostávam krát. Hej, kosinus na druhú alfa, z toho odmocnina krát kosinus alfa d alfa. No a mám vyhraté, prečo? 4r na druhú, odmocnina z druhej mocniny sa mi vykrátia, ostane kosinus, čiže budem mať kosinus alfa na druhú. Hej, kosinus krát kosinus. Napíšem. Tu je kosinus alfa krát kosinus alfa. Hej, d alfa. Už môžem napísať zeleným. Ale dobre, žltým napíšem. S rovná 4r na druhú. No, keď chcem zintegrovať také niečo zložité, tak dá sa to zase cez substitúciu, alebo ja som si jednoducho našiel, že ten integrál sa rovná 1/2 alfa plus sinus 2 alfa lomeno 4. Hej. Dám to do zelenej zátvorky, alebo obdĺžnika teda. Hej, ten integrál. Hej. No, čiže napíšem to aj s hranicami. 1/2 alfa plus sinus 2 alfa lomeno 4 hranice sú od 0 po pi pol. Keď dosadím 0, sinus 0 je 0
0, tu na tiež vyjde 0, čiže 0. Že stačí mi dosadiť hornú hranicu 4r na druhú a v zatvorke bude krát 1 polovica pi a sinus vlastne pi bude 0. Hej. Napíšem plus 0. Čiže výsledok je 4r na druhú krát 1 polovica pi a to je počkaj, niečo nedobré. Tu je chyba, tu má byť ešte polovica, čiže bude lomeno 4, dobre, lomeno 4, že výsledok bude pi r na druhú. Toto tu akože toto tu je problém vyjadriť. Dalo by sa to cez nejakú cez per partes alebo niečo také, ja už neviem. To je všetko, majte sa.